Peter, rád ťa vidím aj osobne, naposledy to teda na diálku, nebolo bohvie čo, nemáš asi doma úplne ideálny internet, takže sa teším na to, že aj keď ti možno nebudem vždy rozumieť, ale budem ťa aspoň vždy počuť. No ty tiež nie si úplne ideálny, ale tiež ťa Arpad, rád po dvoch týždňoch vidím naživo. Uh, vítam aj všetkých divákov a poslucháčov, ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja komentátori v kaviarni. Ja som Arpa Čoltes, komentátor televízie JOJ a oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka SME. Nachystali sme si pre vás uh, celý, celý košíček tém. Ja by som začal od uh... To sú také oblúbené novinárske témy, že máš nejaké výročia a tak aj to si to totiž vieš naplánovať celkom dopredu. V tomto prípade máme dva dvojročné výročie existencie koalície. Za iných okolností by sme povedali, že dva roky vlády, ale v tomto prípade to tak nie je, keďže vládu máme od nástupu koalície aspoň nominálne druhú. Čo možno do veľkej miery aj niečo o tej koalícii hovorí? Nie? Uh, áno. Ko koalícia je jedna vec, vláda druhá. Nedeľa o to, že to je nominálne druhá vláda, ale otázka, či vôbec máme nejakú vládu. Ja dlhodobo tvrdím, že na Slovensku nikto nevládne, len nejakí ľudia vykonávajú nejaké posty ministrov a členov vlády. Ale treba Dobre, dajme im akože, ten, ten benefit of the doubt, že začali pôsobiť ako koalícia, že naozaj asi v najkrizovejších časoch od druhej svetovej vojny, čo by možno zbabrali aj schopnejší politici, ako sú oni. Vieš čo, ja by som im až takto nenahrával. Ja totiž neznášam tento, ešte neznášam aj slovo narratív, ale teda nemám rád tento narratív o, o tom, že najväčšia kríza od druhej svetovej vojny. Ono je to veď iste, že, že ten príchod covidu, že to bolo naozaj ťažké a až možno pekelné a tak, ale ja si myslím, že od druhej svetovej vojny boli na Slovensku aj, o, aj horšie časy, hej, že, že tu akože bolševici tu vládli a vlastne nie, že by úplne vyvražďovali ľudí, alebo proste vlastne boli tu politické čistky, bola tu okupácia v roku 68, bola tu revolúcia v roku 89, keď sa vlastne musel nánovo naštartovať štát tým duplom, že sa rozpadla ešte tá československá štátnosť. Čiže boli rôzne ťažké časy a, a, a nie je to tak, že títo by mali že, že úplne že suveréne všetko najhoršie. Bola, že, tá kríza bola že bezprecedentná svojho typu. Nie, nie som si istý, či svojou hĺbkou, svojím typom áno. A Takže nedá sa podľa mňa paušálne povedať, že proste mali to extrémne ťažké a, a, nedá sa to s ničím porovnať tým pádom. Podľa mňa sa to dá so všeličím porovnať a, a, treba povedať teda podľa mňa, že si s tým poradili dosť mizerne, lebo veď videli sme aj v iných krajinách, ako si s tým e, sa snažili poradiť. A samozrejme, že všade to bolo ťažké, ale aspoň napríklad neprichádzali s takými šialenosťami ako náša vláda, lebo čo si budeme hovoriť, nechcem sa že, že konkrétne teraz venovať plošnému testovaniu a podobne, a, ale nejakým spôsobom to ilustruje spôsob, ako si oni predstavovali vládnutie. Hej, že, že všade inde na svete sú ľudia vlastne padnutí na hlavy a, a, len čakajú na to, čo vymyslí Igor Matovič. No, tak to proste nie je a tak to podľa mňa s ním aj dopadlo. Preto som použil formuláciu, že by to dokázali zbabrať aj schopnejší politici. Možno by to nedokázali zbabrať až e, takto excelentne. Inak, ja niecelkom súhlasím e, s tvojim hodnotením hĺbky tej krízy, lebo že, áno, že bol tu nejaký že komunistický režim, ktorý e, šikanoval vlastných občanov. On vládol. akože Z jeho pohľadu to nebola kríza, ale práve naopak veľmi efektívne, prevádzka. veľmi efektívnym spôsobom vyriešili triedného a vnútorného nepriateľa tým, že ho poslali skapať do uránovej bane alebo ho obesili. Čiže to, to by som nehodnoť, ako to bola kríza z nášho pohľadu ako občanov, ale nie tej vlády. Myslím si, že a zvlášť teda tá vláda Eduarda Hegera 1. aprílová vláda, alebo inak, inak to je fenomenálne, že vymenovať takúto vládu 1. apríla, že keby som to myslel ako vtip, tak to neurobím inak, ale ona je naozaj konfrontovaná už dnes s takou situáciou, ako podľa mňa tu ešte vláda konfrontovaná nebola, že po pandémii, ktorú že kapitálne zbábrali, akože luxusne, akože v tomto sú svetoví lídry, ako zbabrať management pandémie, sa dostanú v podstate do vojny, ktorá, lebo my vlastne sme vo vojne, aj keď sa ešte nebojuje na našom území. Vážme slova. Hej, Ukrajinci by ti povedali, že, že vojna vyzerá naozaj trochu inak. Ja viem, ako to myslíš, samozrejme. Ešte, ešte nás nezabíjajú, ešte sa nebojuje na našom území. Ťažko povedať, či by sa bojovalo, lebo tak vieme, že slovenský úzus je, že keď nás chcú znásilniť, tak spolupracujeme a tvárme sa, že je to láska a možno, že používajú a, a možno použijú aj lubrikant. Čiže, ale to, to, toto je vojna. My sme oficiálne na zozname nepriateľov Ruskej federácie, ktorá vedie vojnu v susednom štáte už vraždí ľudí, pácha vojnové zločiny, v podstate sa pokúša o genocídu, našťastie nie tak úspešne, ako si predstavovala. Čiže to, to, to sa nemôžeme tváriť, že, že, že to nie je vojna a že by sa nás nejakým spôsobom netýkala. že jej hybridná verzia tu, tu zúri už roky, len to všetci odmietali brať na vedomie. Ja to nechcem ani zľahčovať, ja úplne rozumiem tomu, čo hovoríš, len som opatrný v používaní toho výrazu, lebo už vlastne že silnejší výraz a ako vojna príliš nepoznáme a, a v tej naozajstnej podobe to, to zažívajú na Ukrajine, keď sa bombarduje Mariupol a Kiev a, a Černihiv a Charkov a, a to jednoducho tu nemáme. A ale súhlasím s tebou, že áno, že keď už dám dohromady tú pandémiu a, a tú vojnu na Ukrajine, že tento typ situácie asi naozaj žiadna vláda široko ďaleko teda na Slovensku v tom časovom horizonte, keď pôjdeme do minulosti, to by sme museli naozaj problematicky hľadať. Ale zase na druhej strane platí, že akokoľvek je, je zlá táto situácia, že vláde by to malo svojím spôsobom pomáhať, čo sa týka dôveryhodnosti. To závisí od toho, že kríza je aj príležitosť, pokiaľ máš lídra, ktorý vie využívať príležitosti, alebo potom máš vlády, ako je tá naša a mali sme teraz čerstvý prieskum hodnotenia dôveryhodnosti a ten je fascinujúci. akože nič podľa mňa lepšie alebo presnejšie neukazuje schopnosti e, súčasnej a nielen nie vlády, ale celej politickej elity. No ty si zase, podľa mňa, neprimerane veľkorysý, lebo ty ako by si pripúšťal, že normálny človek alebo normálna vláda vie z takejto situácie, čo sa týka dôvery hodnosti, nevyťažiť. Mne sa to zdá že vlastne skoro nemožné, že to by si naozaj musel byť mechom udretý a, a, a všelijakými spôsobami handikepovaný, alebo vlastne aj keď si naozaj že dosť neschopný, tak občania sa jednoducho primknú takmer k akémukoľvek lídrovi. To, to musí byť naozaj že extrémne problematické, alebo ty by si musel byť extrémne neschopný, aby sa k tebe neprimkli a zdá sa, že Eduard Heger to do, dokázal. Lebo teda... Z hodov okolností, totiž agentúry nerobia tie prieskumy dôvory, hodnosti úplne každý deň o nich robia, takže raz za štvrť alebo pol roka, to znamená, že tam pomerne veľký odstup. Ale teraz sme mali to šťastie, že ten prieskum robili a robili ho z hodou okolností v agentúre Focus tak, že vyšlo to z časti pred tou inváziou na Ukrajinu, to znamená pred 24. februárom, ak sa nemýlim, a potom asi, že týždeň po. A mňa tam zaujali dve veci. Jedna vlastne to je to také paradoxné, lebo sú úplne akože opačné tie veci. Jedna je, že prezidentke drastickým spôsobom klesla dôveryhodnosť, to je o 10 percentuálnych bodov, čiže nie o 10 percent, ale v skutočnosti o 20 keďže to kleslo že z 52 percent na, myslím, že 42. A, a paradoxne tá druhá vec je, čo ma zaujala, že číslo, ktoré sa vôbec nezmenilo, a to je Edward Heger. A ten myslím, že ten sa totiž nepohol vôbec, on zostal na svojich 20, tuším, že to bolo 28%. Čo je teda samo o sebe podľa mňa dosť tragické číslo. Ale že sa vôbec nepohol. Ja som ochotný nejak prižmúriť ešte oči a povedať si, že to bola vlastne, že na začiatku a, a ešte sa nestihol akože lídersky poriadne prejaviť respektíve, že sa to nestihlo pretaviť, voliči to ešte nestihli naplno precítiť tie jeho líderské schopnosti, takže možno, že časom sa to zmení, ale takto to nevyzerá úplne dobre. No, lebo to jednoducho táto situácia, že z lídra e, nevyhnutne vyťahne lídra a keď niekto nie je materiál na lídra, tak ho to že, naozaj, že ho to odhalí v celej tej nahote. A ja si myslím, že Eduard Heger je človek, ktorý v dobrých konjunkturálnych mierových časoch, že by sme s ním boli veľmi spokojní, že by to bol fakt dobrý predseda vlády, taký ten úradník, ktorý nie je zbytočne ambiciózny, to znamená, že nebude opravovať veci, ktoré fungujú až do nepoužiteľnosti ich opravovať, ako sa to väčšinou deje, že, že proste tak udrží všetko v chode a nik, nikto nevie, ako sa volá, nikto nevie, ako vyzerá, nikto nevie, ako to je a to je vlastne ideálny stav pre spoločnosť. Žiaľ, ocitol sa v časoch, ktoré vyžadujú lídra a no už je, je to premiér aprílovej vlády. Ja považujem za obdivuhodné, že nepadol tiež o nejakých 10 percentuálnych bodov. Čo je podľa mňa dané práve tým, že ľudia možno ani úplne nevedia, kto je premiér. Oni stále viac vnímajú toho Igora Matoviča, aj keď je ministrom financií. Počúvaj, ja mám na teba jednu takú zákrutnú otázku, ale sám si ju vypýtal. Ja neviem, mám trochu aj odpoveď, potom skúsim, ale na si ťa otestujem, že tie mierové, konjunkturálne časy na Slovensku, do ktorých by sa Eduard Heger hodil ako premiér, tie boli... Kedy podľa teba? Alebo kedy budú? Nie, nie, také časy ešte na Slovensku neboli, do ktorých by sa Eduard Heger hodil ako predseda vlády. To je úplne jasné. Nie, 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 akože on by mohol byť predsedom vlády Slovenskej republiky možno o 200-300 rokov. Ak, Dobre ak, teda, pôjdu veci? ak, pôjde všetko že úplne že optimálnym spôsobom a budeme samozrejme 300 rokov kontinuálne vyvíjať k lepšiemu, tak príde ten deň, že Eduard Heger môže byť predsedom vlády a budeme s ním spokojní. V, v tomto okamihu môžeme na najvyš oceniť, že nedosiahol nejakú zápornú hodnotu. Ale Je... zase Zuzana Čaputová Eko, mne, mne je to ľúto, lebo tu je taký úzus, že, že prezidentka je super a, a je super, že, že ona má naozaj v zahraničí ten imič, že e, v podstate ešte stále udržiava nejaký obraz civilizovaného Slovenska vo svete, za čo jej patrí naša nehnúca vďaka, ale ona od prvého okamihu stavila na krásu. Ona nie je hráč a teraz sa jej to vrácia ako bumerang, to prefackalo z každej strany. Ešte sa k tomu vrátime, ja by som jej tiež chcel robiť trochu zle. Ale totiž keď som ti dával tú otázku e, e, s tým Eduardom Hegerom, že kam by sa hodil, totiž keď si rozprával o tom, že konjunktúra a pokoj a že vlastne stačí to udržiavať, tak ja som si spomenul na prvú vládu Roberta Fica v roku 2006, keď nastúpil. A ja si totiž vlastne pamätám, že, že všetci mu to vyčítali buď z jednej takej tej pravicovej strany, že veď tu boli reformy a tak, a takže má teraz nejako že pokračovať a on vlastne len sedí a pozerá sa do steny so založenými rukami, alebo potom z tej ľavej strany, že veď neviem koľko rokov, 8, treba sa nadával na toho Zurindu, že tu robí neoliberálny štát a, a neviem čo, a sociálni teroristi tu vládnu, ale potom s tým vlastne on nič nespravil. Hej. On zase, a ne, neposúval to, aspoň v tom prvom období to neposúval ani na druhú stranu. A ak si odmyslím nejaké drobnosti, hej, že myslím, že on vtedy dal tie príspevky pri narodení dieťaťa sa zvýšili alebo tuším, ten vianočný dôchodok, ktorý vymyslel. Hej, ale to boli naozaj nuancy, že on s tým sociálnym štátom doľava ani doprava nejako nepohol a že vlastne toto podľa mňa rovnako dobre by vedel robiť aj Eduard Heger a možno, že by to robil ešte o niečo, tak povediať, slušnejšie alebo kultivovanejšie ako Robert Fico, lebo to, čo Robert Fico nerobil tou reálnou politickou činnosťou, tak vynahrádzal tým, že o to viac kričal a búhal. No, Povedzme si v prvom rade, že Robert Fico prvýkrát vládol s Vladimírom Mečierom a Jánom Slotom ako koaličnými partnermi, čo keď ich chcel prekričať, tak musel byť mimoriadne vlastne vulgárny. Nie v zmysle, že by používal vulgarizáciu, že primitívnu vulgárnu politiku aby v komunikácii, pri tých pán, aby he? pri nich nezanikol, aby ich dokázal skanibalizovať. Lebo on vlastne vždy skanibalizoval každého svojho partnera. V, tom, v, tom, v tomto sím. je naozaj skvelý. A ďalšia vec je, že on našiel plnú špajzu a, a poďme, on mal taký pocit, že tá špajza je natoľko plná, že sa ani nedá vyžrať vlastne za jedno volebné obdobie. Čiže Ale on nemal ambíciu. V zásade áno. Čiže on, on nemal ambíciu do niečoho pchať prsty, lebo to, to, bolo dobre tak, ako to bolo. Myslím si, že Edward Heger je v tomto iný. Mne on minimálne nepripadá ako vyžierač špajze. On možno tiež nemá dobré nápady, ako, ako doplňať špajzu aspoň to u neho nevidno, že, že, by mal dobré nejaké reformné nápady. Ale aspoň hovorí, že mu na tom záleží. Ale myslím si, že mu na tom záleží, že je slušný, ne, neviem si o ňom úplne predstaviť, že je tam pre nejaký osobný prospekt v inom zmysle, samozrejme on si plní nejakú ambíciu vnútornú, že nejakú ctížiadosť, ale nemyslím si, že jeho ambíciou je, že mať jachtu a vilu a tieto veci. To, to, naozaj... Ne, toto nie je on, hej, že... V tomto smere ten Heger je určite do konjunkturálnych časov lepší. Dobre, a ešte sme chceli robiť zle tej Zuzane Čaputovej. Ja jej nechcem robiť zle, ja len teda konštatujem, že stavila na krásu a ono je to také, že, že krása zostane a teda krása sa pominie a všetky tie ostatné vlastnosti zostanú a u nej, keď sa pominie krása, tak už toho veľa nezostane, pretože ona vlastne nikdy nebola politický hráč ani nemala ambíciu byť politickým hráčom, Ona fakt stavila na krásu. A však to je fajn, keď má štát peknú hlavu, zvlášť po tom, čo tu bolo pred ňou v sérii dlhodobo. Ešte ten Andrej Kiska, že OK, že, že to značne vylepšil. Ale tam nebudeme správať o kráse, dúfam. E, nie, ale tak po, povedzme si, že on naozaj veľmi pohodlne prekročil látku, ktorá leza, ležala na zemi a Zuzane Čaputovej stačilo, že bola pekná, ale teraz to už nestačí a, a, a dostala krásnu spätnú väzbu, že to nestačí. No, aj, aj podľa mňa môžeme pomenovať niektoré veci, ktoré tak dobre ilustrujú, eh, podľa mňa, eh, v čom v tom úrade zlyháva. Totiž, už sme tu spomínali, že tá invázia na Ukrajinu sa začala 24. februára a integrálnou súčasťou eh, tej ruskej vojny. Proti Slovensku sú naozaj hybridné vojny, snaha náhlodávať západnú spoločnosť úplne na všetkých frontoch. A jeden z nich napríklad sú aj konšpirácie, klamstva a podobne. A Zuzana Čaputová 24. februára, ne, 23., pardon, to bolo vlastne deň pred uh, tou inváziou, spravila také, ani nie, že posedenie v paláci, ale... Uh, taký príhovor, ona ja som tam zavolala, ja už neviem, akých rôznych ľudí, ťažko ich aj bolo spoznať, pretože všetci na, na tom vyhlásení e, boli s rúškami, to neviem, ktorý génius teda vymyslel marketingovo, stáli tam niekde pri nejakých schodoch a Zuzana Čaputová tam asi minútu a pol alebo päť rozprávala o tom, že vlastne máme byť všetci kamaráti a že poďme sa rozprávať. Hej, toto bolo na margo tých ľudí, ktorí chcú vlastne útočiť na, na, lekárov, chcú tu vlastne naozaj rozbíjať spoločnosť. Robia to veľakrát, už dnes vieme, že asi aj za peniaze. A ona hovorí, že, že poďme sa rozprávať. No a Ruská federácia aj vlastne o niekoľko hodín dala odpoveď na to, že dobre, tak môžete sa rozprávať a my vás zatiaľ budeme bombardovať. Toto je a hovorím to len ako symbol toho, v čom ona podľa mňa zlyháva a, a v čom asi nie celkom rozumie a nie je úplne politička, že, že čo vlastne máme robiť my v tejto spoločnosti. Lebo podľa mňa sa nemáme s tými ľuďmi rozprávať, môžeme sa rozprávať o nich, akože väčšinou vzlom, a ak sa s nimi niekto má rozprávať, tak podľa mňa prokurátor. Súhlasím, vyšetrovateľ, prokurátor, sudca. Áno, veď na tomto sa zhodneme, Adolfa Hitlera neporazili v diskusii. Napríklad. No. To, to je logické. Vladimír Putin má dnes rovnaké ambície a rovnaké spôsoby ich presadzovania ako mal Adolf Hitler, čiže tiež ho neporazíme v diskusii. A mňa teda fascinuje, že my tu máme na Slovensku istý objem ľudí, ktorí oni ani netaja vlastne, že presadzujú záujmy Vladimíra Putina, ktorý nás zaradil. Slovákov, Slovensku republiku na zoznam svojich nepriateľov. Tu hem susedný štát už bombarduje. Nás ešte nie, lebo ešte nemá tu možnosť. Ale to, to nie, že nechce. Zatiaľ sa nedá. A tu sú ľudia, ktorí normálne oficiálne pôsobia vo verejnom živote a presadzujú záujmy nepriateľa. A to je tak ako, že poďme sa s nimi o tom porozprávať. No áno, podľa mňa o tom môžu rozprávať svojim spoluväzňom v Leopoldove za normálnych okolností, nie nám. Č čím som inak nechcel povedať, že, že keby prezidentka bola ráznejšia, že teraz by mala väčšiu dôveryhodnosť, pravdepodobne nie. E, skoro isto, e, tí ľudia by ju vlastne by ňou opovrhovali rovnako, možno ešte viac, ale aspoň by si za, za tú, tak povediať, stratu dôveryhodnosti niečo kúpil. Že niečo by mal. Lebo, alebo ešte pred e, tou inváziou sme videli to aj vajatanie okolo tej e, obranej dohody so Spojenými štátmi, keď ona proste geniálnym spôsobom, v úvodzovkách geniálnym, e, skočila, na, naozaj, že podľa mňa skočila na tú návnadu opozície, ktorá bliakala. o o vlasti zrade a vlastne snažila sa nás vydesiť tým, že pre Boha na Slovensko prídu jeho vlastní spojenci a, a Zuzana Čaputová vlastne sa do istej miery im dala za pravdu, že aha, treba rozptýliť obavy Slovákov z toho, že umožnením, aby nás spojenci bránili, že sa pácha zrada, tak vymyslela proste doložku, za ktorú ju vlastne, ja neviem, či sa aj niekto poďakoval, alebo to ocenil. Ja som počul z vlády také vlastne vyjadrenia, že a to až tak nevadí, hej, od Jaroslava Nadia alebo Ivana Korčoka, čo je vlastne také zdvorilé prevrátenie očami, že toto si si naozaj mohla odpustiť, ale nebudeme ti verejne nadávať. E, isté, ja aj nemám úplne rád tieto, že čo by bolo keby, ale naozaj, keby sa ona bola postavila, že plnou váhou vtedy za, za, tú dohodu DCA e, nekompromisne, e, bez nejakých doložiek, e, jednoznačne, povedala by, že nie, to sú naši spojenci a hen tam sú naši nepriatelia, naši spojenci nás pred nimi budú chrániť, lebo my sami sa pred nimi teda uchrániť nedokážeme a to každému spôsobom. jasné. A potom by Ruská federácia spustila svoju vojnu a všetci vidíme, ako tam naozaj vraždia civilné obyvateľstvo, že bombardujú pôrodnice a divadlá, v ktorých sú tisíce ľudí a podobne, čiže podľa mňa by jej tá dôveryhodnosť mohla stúpnúť, respektíve by nemusela tak drasticky klesnúť, lebo tu ja cítim aj mimo svojej bubliny, že predsa na tie obrázky, ktoré od ťa prichádzajú a tie správy, že tu tú masu nejakých nerozhodnutých ľudí, ktorí presne si povedali, že á, však podáme im lubrikant, možno to nebude bolieť, zachováme si seba úctu, keď povieme, že to bola láska, že už sa pripravovali na to znásilnenie mentálne, že, že však ho nejak prežijú. Tak začínajú chápať, že, že to že možno by to predsa nechceli a že mm -hmm, ten lubrikant asi nebude a, a, a že bude to bolieť a nie každý to prežije a možno to ani ich deti neprežijú. Čiže oni keby videli nejakého jasného lídra, ktorý sa voči tomuto príjme, oni by sa k nemu aj radi prímkli. A mm -hmm, že k prezidentke to možno aj išlo. Hej, lebo, lebo keď Vláda všimneš... v tomto bola relatívne jednoznačná, hej, hlavne ak si vezmem tých kľúčových uh, lídrov, to znamená premiér, minister obrany, uh, minister zahraničných vecí, tí v tomto boli jednoznační, ale tam je asi problém, aby sa k nim uh, nejaká váhajúca masa už uh, Uh, áno, lebo oni sú tak nejak predsa viac stranícky zafarbení, čo je na Slovensku a viac polarizujú, všeobecný jasný. problém, áno, viac polarizujú. Uh, aj špeciálne minister obrany uh, má naozaj ten boží dar, že z nepriateľici aj ľudí, ktorí s ním v podstate súhlasia, uh, musím uh, sa k tomu aj vyjadriť svojím prihlási. vystupovaním. Čiže čo je fascinujúce, je, že súhlasíš s tým, čo hovorí, len to povie takou formou, že že sa musíš ovládať, aby si nepísal do komentára veci, ktoré potom musia editory pracne škrtať, lebo sú nepublikovateľné. Prezidentka má predsa úplne iný imič. Ona, ona naozaj na to, že je vnímaná ako, ako liberálka, slnečkárka, kaviareň, tak mala ma podľa mňa veľmi širokú podporu stále v populácii a teraz ju stráca. A mňa fascinuje, že vlastne to rázne vystupovanie, ktoré v krízovej situácii k tebe prímkne, dávi, prejavujú tí ľudia, ktorí majú najmenej dôvodov, ako poslanec, ktorého meno sa nevyslovuje a podobní ľudia, že oni dokážu byť rázni, pritom teda ich spojenec Vladimír Putin dostáva vlastne v Ukrajine, že príšerný výprask, ako keď je, je veľmi ťažké sa odosobniť od toho, že tam zomierajú ľudia masovo, že ich tam vraždia ale keď si zoberieš, že aký, aký malo imič Rusko, že veľký rúsky drsný medveď, ktorý cez tú Ukrajinu proste... Do a, masla, a že ako tam dostáva strašný výprask, a že tam naozaj, že, že predátory sa, sa premnožia, keď majú priveľa potravy, hej, čiže ako, že ukrajinské traktory sa premnožili a odťahujú rúske tanky. Ako na, naozaj, to nie je len to, že prehrávajú vojnu. Oni sa stávajú, že smiešnými smiešný. Celý celým najhoršie. Smie a diktátor zniesie čokoľvek okrem toho, keď je na smiech, lebo vie, že to je jeho najväčšia slabina. On si nemôže dovoliť byť smiešný, lebo keď sa mu ľudia začnú smiať, tak on, on, on je mŕtvý, on skončil. Keď sa prestanú, keď bať. sa ti smejú, tak sa ťa neboja a akonále sa ťa prestanú bať, tak si stratil... Základný kameň svojej noci, moci elementárny nástroj, ktorým ovládaš, tu má je strach, keď si diktátor. Čiže on, oni z tohto musia mať strach, že ako smiešne vyzerajú. Veď to aj naládzajú možno tým terorom a, na Ukrajine, predpokladám. Áno. A napriek tomu teda títo vybraní čudní jedinci, ktorých ja naozaj stále nerozumiem, že prečo ich... E, ale možno, že naozaj, že bezpečnostné zložky teraz pracujú na plný výkon a my o tom ani nemáme vedieť, s tým súhlasím. Čiže... Ja som ochotný počkať. Som ochotný počkať, keď bude nejaký výsledok, tak budem ochotný aj veľmi nahlas chváliť, čo ja teda často nerobím. Ale áno, vlastne v týchto časoch nechať niekoho v podstate priamo presadzovať záujmy nepriateľa je, je čudné, je zvláštne, ale mňa prekvapuje, že oni ako keby Ne, neviem, že s čím rátajú, že, že, že nebude zajtra, alebo naozaj stavili na tú jednu kartu už im teraz neostáva inako blafovať. Ale, ale teda k tomu sa chcem dostať, že, že je hrozné, že iba oni dokážu vystupovať rázne v čase, kedy by mali vystupovať rázne naozaj práve tí, tí lídri, ktorí tu vyšli z nejakého demokratického procesu a ako lídri tejto krajiny. Ja by som s tebou trochu aj nesúhlasil, že podľa mňa v niektorých veciach naozaj vystupujú rázne. Teraz odložme nabok napríklad premiéra, ten je vo všeobecnosti povedzme, že slabší, ale napríklad teda ďalší dvaja ministri, ktorých sa tieto veci dosť týkajú, to znamená Ivan Korčok, ktorý podľa mňa na ministra zahraničných vecí a na to, že to je naozaj kariérny diplomat, ja neviem, či ho poznáš osobne, ale to je naozaj že nesmierne uhladený človek, od ktorého on, on, niekedy aj vyzerá, že by chcel povedať nejaký vulgarizmus, ale nejde mu to proste, že ani za nič. Tak na jeho pomery on podľa mňa vystupuje dosť rázne a teda máme špecifický ešte príklad Jaroslava Nadia, lebo ako si povedal, on má fenomenálny dar rozprávať veci, s ktorými súhlasím, vlastne aj od srdca, ale rozpráva ich spôsobom, za ktoré by som mu aj teda, že naozaj vynadal, lebo on je, ja, ja tu nebudem kázať o, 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 o výchove a, a nejakom uhľadenom správaní, asi v tom e, tiež nie som úplne najsilnejší, ale, ale nie som minister a, a nečerpám od občanov moc, to znamená, nemám žiadnu povinnosť sa k niekomu, e, akože, nejako sa tváriť, že mám k nemu úctu. On tú povinnosť ako minister a člen vlády, lebo on naozaj čerpá moc od všetkých občanov, on má podľa mňa povinnosť rozprávať sa s nimi úplne iným spôsobom, akože proste rozprávať, taký slovo, že to sú dezoláti, lozia tam ako opice a, proste a, a na sociálnych sieťach. Proste, že to, to, to je naozaj príšerné. Ale keď sa rozpráva s takým nejakým iným občanom, napríklad občanom Sergejom Lavrovom a, a vykáže ho do patričných medzi spôsobom, ktorý neviem, či som videl vlastne na medzinárodnej scéne, ak tak nie je veľmi často že on naozaj veľmi drsným spôsobom, lebo e, v Rusku robili akože... Ešte Sikorsky. Alebo, e, prosím? Ešte Sikorsky. Hej, ale neviem, či vo funkcii popravde. Tu že, že yeah, ale... ide o to, že, že Jaroslav na, naozaj v tej politickej funkcii. No tak z Kremlia na, na, nás akože robia svaly, že no, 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 neopovažujte sa odovzdať systém S-300 Ukrajine, lebo v roku 1991 Československo podpísalo nejakú doložku a neviem čo, ako keby akože Rusi, keď rozprávajú o nejakých záväzkoch medzinárodných, tak je to naozaj veľmi smiešne. No ale teda Jaroslav nať toho Lavrova vykázal veľmi razantným spôsobom do patričných medzi, že jeho do toho vlastne nič nie je a my si so svojím systémom naložíme spôsobom, akože, ako len my chceme a dovidenia. Toto podľa mňa diplomatická služba veľmi dôsledne sleduje takéto vyjadrenia a som si istý, že agent FSB alebo SVR alebo neviem akej služby bratčikov toto okamžite referoval do Moskvy a určite sa to nikomu nepáčilo. Ale môžem za toto napríklad Jaroslavovi Náďovi len zatlieskať, lebo to nás nič nestojí a, a je to naozaj rázne a podľa mňa sa to patrí. A takýmto spôsobom, nie som si istý, či sa vôbec ešte máme rozprávať s Ruskom, ale ak sa rozprávame o ňom, tak podľa mňa takýmto spôsobom. To súhlasím, že Jaroslav Náď komunikuje s Ruskou federáciou presne tým jazykom, ktorému Ruská federácia rozumie. A a to, to je problém, že sme s ňou nekomunikovali jej jazykom hrozne dlho e, potom je ale problematické, keď tým istým jazykom komunikuje smerom vlastným občanom pretože ako, inak by si sa mal rozprávať s nepriateľom ako so svojou rodinou a on toto nemá nejak že oddelené v hlave ale inak tam je ešte teraz ti to celé pokazím že je, je super, že Jaroslav Náď je taký, aký je v tejto situácii je, je to fajn lebo keby, keby, to bol presne ten hegerovský e, veľ, hyperslušný úradník, no tak by povedal niečo neslané, nemá čo si nevšimne má ani my, nie že Igor Bratčikov. Ale vrchný veliteľ ozbrojených síl je Zuzana Čaputová a podľa mňa v týchto časoch aj to niečo znamená, že už, už iba z tejto pozície by mala zabudnúť na to, že je, že je to šarmantná dáma, ktorá stavila na krásu a mala by sa občas trochu akože tak, ja neviem, že Tečerovský, merkelovský, akože trošku tvrdšie presadzovať. Lebo aj, aj toto ľudia na nejakej úrovni podľa mňa vnímajú. Že prezident je naozaj ako, dobrý. je, to, je to do veľkej miery formálna funkcia, ale naozaj je to vrchný veliteľ ozbrojených síl. Ja som za, môžeme z tohto miesta formulovať slušnú občianskú žiadosť, aby na, teda, menej slušnosti. Na, na menej slušnosti vo vzťahu k Ruskej federácii e, z miesta najvyššej veliteľky ozbrojených síl. Ešte kým sa dostanem k ďalšiemu členovi vlády, lebo tu mám tiež takú nachystanú, takú krásnu témičku, to sa ti bude páčiť, tak by som sa ešte vyhranil k tomu, lebo, lebo to, nie len ty, ale strašne veľa ľudí toto opakuje, že, že slušný heger a podobne. Podľa mňa on si myslí, že je slušný. On to aj rád opakuje, ale podľa mňa on je že absolútne drzí jak ploštica. On sa podľa mňa že vôbec nevie správať. Ja, lebo on tých arogantných výpadov má naozaj e, trilión. Od, od, a to nie je, že novinka, že odkedy je premiér. Oni totiž to majú možno v tej vláde z časti spoločné, ale oni majú takú tú bohorovnosť, hej, že my sme získali svetový výsledok 25% vo voľbách. Ináč to, to, konečne to už prestali verklikovať, že to je, ja neviem, aký triumf. Však dobre vyhrali voľby, ale 25% to naozaj nie je. E, že by tu niečo zvalcovali. To, to majú už jednu vec. Druhú, že vlastne nie sme smer. To znamená, že my sme teraz uh, posli svetla a dobra a vy nás teraz máte obdivovať. Zpomínam, ja keď uh, vtedy bol ešte minister financií Eduard Heger, zostavil svoj prvý rozpočet a on Nejak, sa na to ozvali aj nejaké kritické hlasy, výhrady a tak, a on, že no, komu sa to nepáči, tak ten je buď zaplatený alebo sprosti. Ne, ne, nepovedal to úplne doslova takto, ale to jadro bolo takéto. A on tieto vyjadrenia má úplne bežne. Hej. Ja, sme sa aj tu o tom rozprávali, akým spôsobom reagoval na výhrady voči tomu, ako štát zvláda utečeneckú krízu. Vlastne povedal zase, že trochu inak, ale v podstate, že držte húby, hej. Že, Ak nechcete, tak nepomáhajte a, a, a vlastne všetko my robíme dobre. Takže ja, ja sa len k tomuto tomu chcem vyhrať, vyhraniť. Upozorním ťa, že všetko je relatívne. Ako slušný nemusí znamenať nutne zdvorilý. Môžeš byť slušný a zároveň aj niekedy trochu arogantný, ale ide, ide skoro o to, akých princípov sa držíš, kde máš nejaké etické hranice, nejaké svoje normy. A <hý> iba ako príklad, Eduard Heger ani potom, ako hrozne sme mu napríklad my dvaja naložili niekedy, nepovedal, že sme špinavé proti slovenské prostitútky, ale dokonca sme zažili, že a to určite nie vďaka nám dvom, ale akože všetci novinári sa do neho zahrizli, práve potom, keď povedal, že komu sa nepáči, nech nepomáha. On nepovedal, že sme špinavé proti slovenské prostitútky, ktoré útočia na jeho predsedníctvo vo vláde. Ale povedal, že áno, prepačte, bola to chyba, skúsime to inak. Toto je priepastný rozdiel. Ja v tomto vidím tu jeho slušnosť, že má on také nejaké vnútorné mantinely a sú nejaké hranice, ktoré neprekračuje. Žiaľ, ich neprekračuje aj tým smerom, kde by to teraz bolo žiaduce. Ty si ale naozaj že nezvyčajne dobrý človek. Tak ťa skúsim otestovať na ďalšom členovi vlády. Totiž Roman Mikulec, to je minister vnútra, keby si nevedel, alebo mal by byť ministrom vnútra si vyslúžil všelijakú kritiku za to, akým spôsobom ne, alebo zvláda utečeneckú krízu, čo sa rozhodol vyriešiť originálnym spôsobom, totiž, že si na zvládanie takejto veci najal eventovú, myslím, že eventovú firmu. Tak na to sa dá ešte niečo povedať? Určite, že nech vypadne z vlády a ideálne z verejného života a z politiky navždy. Nech si nájde nejakú nie, niečo, čo ho bude baviť. Napríklad musím... zbieranie falošných hodín? On podľa mňa ja musí mať že úplne že skvelý výsluhový dôchodok. Uh, myslíš, ako bývali tajní na relatívne vysokej Áno, on, on, on by vôbec nemusel pracovať a uľavilo by sa aj jemu aj nám, si myslím. Uh, ale ja som akože hrozne uh, podráždene vrčal už v okamihu, keď sa nie, nie, niekto rozhodol, že urobí, že z bývalého vojenského špiona. Dobre, ako špióna. ale veď, áno. Áno, hej, akože bol, to vojenský tajný. Že, alebo a alebo rozviečík, ako to nazvať. z neho urobiť, že ministra vnútra, ako pardon, tu ľudia nerozumejú, že elementárnym princípom aký je tam demokracie, v tých že veci. to akože na budúce tam dáme železničiara, lebo aj ten nosí uniformu lebo však aj policajti majú uniformy, aj vojaci majú uniformy, tak akože aj hasiči majú uniformy. A ešte hasič by tam bol viac na mieste, však aj ten hasičský záchranný zbor patrí pod vnútro. To ako keby si neuvedomovali, ale nie, že bežní občania, ale že naozaj, že ani politici, že ministerstvo vnútra nie je ministerstvo policajného zboru v prvom rade. Ak, ak je ministerstvom niečoho konkrétneho, tak štátnej správy, administratívy, čo to, to, to je primárne dôle, najdôležitejšia funkcia toho ministerstva. Schopnosť zorganizovať chod štátu na, na elementárnej úrovni. Políciu má riadiť policajný prezident, ktorého by ani nemali meniť pri každej výmene politickej garnitúry. To sú také tie u nás že nepochopené základné demokratické prvky a armáda, ona zo svojej podstaty nemôže byť demokratická. To je naozaj všade na svete, aj v najvyspelejších demokraciách funguje v trochu nejakom inom režime, kde je nejaká naozaj že pyramidová štruktúra a niekto tomu velí a, a ostatní držia hubu a poslúchajú. A človek, aj... ktorý príde s týmto backgroundom robiť ministra vnútra, že a priori nemôže byť dobrý minister vnútra. Akože čo sa iné Je to tak, že musí to byť ak bol dobrý v tom, čo buď, buď bol pred tým, že, že ho tam trpeli dlhé roky a všetkým sa uľavilo, keď odtiaľ odišiel, alebo musí, že na celej čiare totálne zlíhať, lebo to sú veci, ktoré sú úplne, že idú proti sebe. Musí byť v rozpore s jeho povahou všetko, čo predstavuje ministerstvo vnútra. A on mi ešte navyše príde aj trošičku akože neschopný. A teraz sa ukázalo, že okrem toho teda, že je na to, že a priori nevhodný, akože osobnostne a celou svojou dovtedajšou kariérou a osobnostnou výbavou a že asi je aj trošičku menej nadaný, tak vo všeobecnosti. Hovorí sa u nás na vidieku, že je taký pomalší. Tak ešte sa ukazuje, že ani ten jeho Proti, že aj ten protikorupčný že etos, ja tu ne, ne, nemyslím, že za to vláda má reálne nejaký protikorupčný etos, ale že už ani do tej protikorupčnej propagandy sa nezmestí, lebo toto je, že čistý kšeft a ešte, že najhienistickejší, aký sme tu videli, eh, po, podľa mňa, že od arizácie v slovenskom štáte. Mne sa ťažko hľadať čokoľvek, čomu by som formuloval výhradu To sa arizácia, sa priživovala, to, to si akože zarobil si na tom, že žida zobrali do koncentračného tábora a, a ty tam si, si zobral to, čo po ňom zostalo. A, a tam, tam ho zabili a tebe zostalo, čo bolo jeho. Toto je také, že tu utekajú ženy, prevažne teda ženy s deťmi, ktoré prišli, že úplne o všetko, veľmi často o svojich blízkych, na, naozaj tu už sú, že matky s deťmi, ktoré keď utekali, ich manželia ešte žili, dnes sú už mŕtvi. A tu dobrý ujo štát pošle nejakú firmu, ktorá evidentne nemá ani profil na to, aby to robila, aby zarobila peniaze na tom, čo robili ľudia úplne zadarmo. A je síce pravda, že žiadali o podporu štátu ale oni si od štátu nepýtali, že dajte nám na tom zarobiť peniaze. Oni chceli... Počka, že, aby sme mali tým ľuďom za čo kúpiť jedlo, zohnať ubytovanie. Že... Ja sa zrozumiem tomu, že takéto veci, že za ne sa platí, no tak keby si za ne neplatil eventovej agentúre, no tak by si za to platil štátnemu aparátu. Hej. Tí ľudia dobrovoľníci, to zase vieme, že oni to nemôžu robiť väčšine na nejakej požadovanej úrovni, takže je vlastne v poriadku, že to robí štát. Akurát teda zaplatiť si na to eventovku, to, to sa mi zdá naozaj, že absolútne padnuté náhľadom z dôvodov, vlastne, ktoré si pomenoval. A súhlasím s tebou, že Roman Mikulec je na všetkých frontoch absolútne neschopný. Od prvého dňa on tam proste nemal čo robiť, to ja neviem, že ktorú epizódu z jeho dvojročnej kariéry si mám vybrať a asi mám niektoré obľúbené. Jedna z tých, kde zažiaril, bolo, keď sa postavil plnou váhou za policajný zbor, ktorý povedal, že pri tých demonstráciách, že nerozozná turistu od, od idiotov, ktorí zlomyselne blokujú dopravu, alebo vtedy, keď sa ukázalo také podozrenie, že či on náhodou nenosí, že niekoľko desaťtisícové hodinky a on ako minister vnútra sa bránil tým, že mm, on ich dostal od kamaráta, to poprvé, e, po druhé sú falošné falošné. Hej, a, a po tretie e, používa ich len občas. Hej, tak ktorý mi napadol taký ten vtip, že to aj Kajetán Kičura mohol povedať, že e, to zlato je falošné a používa ho len občas. Hej, ako... No, a, aby som to celé zhrnul dohromady že uvažujem nad tým, že keď tam ten Roman Minkulec po všetkých tých problémoch a kauzách a, a zjavnej neschopnosti stále je, že či to nie je tak, že on tam jednoducho z nejakého politického dôvodu piť musí. Že neexistuje proste politická sila, ktorá by ho odtiaľ dostala. Lebo napríklad aj Boris Kolár, však nemusia sa nám páčiť výhrady Borisa Kolára, ale je prostý fakt, že to je naozaj politicky vplyvný človek, ktorému sa Igor Matovič snaží vo veľa veciach vyhovieť, alebo skoro všetkých. A ani on sa Romana Mikulca nevie zbaviť. To znamená, že ten politický tlak, aby Roman Mikulec bol ministrom vnútra, z nejakého dôvodu musí byť veľmi silný. Alebo moc konšpirujem podľa teba. E, nie to, čo hovoríš, že jednoducho, že logika veci, že e, pri pri, po všetkých tých maléroch, ktoré mala opakovaných tlakoch e, rôznych partnerov, te, teraz už tuším aj naozaj, že snáď všetkých partnerov. Lebo prepáč, ešte dopoviem, ešte by som rozumel v nejakej miere, keby to bola že politicky silná figúra, hej, že niečo ako Igor Matovič v Oľano, alebo Milan Krajniak v SME rodine, alebo nejaký obľúbenec Richarda Sulíka z SAS, proste niekto s nejakou politickou váhou, ale veď Roman Mikulec o ňom pred voľbami podľa mňa o ňom nevedeli ani voliči Oliano poriadne. Nazdávam sa. Možno istá skupina, ale áno, on nebol žiadna, že veľká politická celebrita ani hviezda. Ja, ono, ono, je to naozaj v politike tak, že keď žiada hlavu tvojho človeka opozícia, tak to je bezvýznamné. Ale, sí, keď, sa nebudeš zaoberať, ale samozrejme. keď už ju žiadajú tvoji vlastní partnery a tým ju nedáš, to znamená, že im musíš dať niečo iné. A ja si myslím, že politické náklady na udržanie Romana Mikulca vo funkcii musia byť tak extrémne vysoké, že ich musí vyvažovať nejaký, nejaký iný benefit. A ja by som sa na mieste jeho materskej strany bál dňa, keď verejnosť zistí, čo to bol za benefit. A nechceš to nejako rozobrať ešte? Nechcem to rozobrať, lebo neviem a aj keby som mal nejakú predstavu, určite by som ani v tomto okamihu nemal jediný dôkaz, ale e, áno, akože naozaj Román Mikulec e, na svojom poste po všetkých problémoch, ktoré vygeneroval a zvlášť teda po tejto eventovke, ak, si, ak sa udrží vo funkcii, tak e, vydáva podstatne intenzívnejší pach ako celá cisterna močovky v politickom zmysle. A podľa mňa jediný príčetný spôsob, akým ho udržať vo funkcii, je, že sa to ani nebudú pokúšať vysvetľovať a nebudú obhajovať neobhajiteľné, alebo tak povedia, že my si ho tam necháme prečo, lebo. Tak ja by som toto predsa len akože skúsil rovnako ako ty, aj ja poviem, že nemám na to absolútne žiaden dôkaz, ale, ale že všeli, kde sa rozpráva, to tak presakuje proste z tých koaličných rád a, rozprávaní a takže so všelikým sa rozprávame a všeli, čo sa proste trúsi. a, a pomerne pravidelne sa trúsia také klebety, že konkrétne Igor Matovič sa veľmi rád vyhráža tým, že koho dá zavrieť, koho ako uprace a tak. A trúsia sa aj klebety, že napríklad Boris Kolár má vraj o to naozaj úprimné obavy a že na, a ešte po tej kauze s Vladimírom Čolinským ako šéfom sisky. a že on sa ako keby aj z časti bojí, on sám, že niekto by mu mohol niečo vyparatiť. Takže možno, že toto by dohromady mohlo dávať nejaký zmysel, že... Roman Mikulec proste v diplomácii sa tomu, myslím, hovorí, že robí dobré služby Igorovi Mátovičovi. Ale ešte raz počiarkujem a zdôrazňujem, že je to rovina klebety, na ktorú nemám absolútne žiaden dôkaz. Je to, je to jedna z možných verzií, dokonca aj takých, že, že naozaj, že to má slušnú pravdepodobnosť. Reálne nevieme, čo všetko za tým môže byť, lebo zase, vieš, že tie obavy Borisa Kolára, no dobre, akože po toho Vladimíra Pčolinského akože prišli naozaj že úplne že dementným spôsobom. Hej? Lebo e, riaditeľovi Slovenskej informačnej služby stačí poslať predvolanie a on príde na výsluh, že nemusíš mu vykopávať ráno o 5. dvere. Tak možno si chcel. A, a, vyrobiť, že medzinárodnú hambu, ktorá sa v tých spravodajských službách sa o tom podľa mňa budú rozprávať, že ešte o tri generácie tých spravodajských dôstojníkov si prípive toto budú rozprávať ako skvelý vtip, že ako Slováci e, zabasli vlastného šéfa tajnej služby ale ako to elegantne uhrali v podstate že, že rozbili e, Igorovi Matovičovi e, jeho najobľúbenejšiu hráčku ale že úplne že náciam prd, prd pri tejto príležitosti. Čiže Igorovi Matovičovi nemyslíš Borisovi Kolárovi? Nie, nie, ne však tam ten Pčolinský šiel von na slobodu. Je Aha, tak toto myslíš. Nie okay, ako vznikla, vznikla, tu nejaká vojna medzi SIS, inšpekciou, policiou, uh, ce celých. celý ich... Uh, ja, ja, tomu nehovorím, že, že protikorupčný je to, ale vlastne celý ten motív pomsty, že my sa pomstíme za všetky príkoria milí občania, ktoré domnele aj skutočné, ktoré ste zažili od smeru. Toto sa celé rozsypalo ako domček z kariet. Dnes naozaj je veľa z toho násmiech. A ono to začalo naozaj tým, keď zatkli toho Vladimíra Pčolinského. Že tam, tam naozaj, že potom niekto prišiel a, a, a ten vred rozrezal a vytiekol všetok hníz a, a začal pachnúť na verejnosti a dokonca naozaj tak, že dokázali v tom vyváľať ešte aj prezidentku na onom slávnom. Lebo do toho vliezla ale to zase treba povedať, že ona to tiež preukázala naozaj neumilovne. Po, Pozoruhodnú e, neschopnosť rozoznať rizikové situácie, áno, ak nie ona, tak niektorý v jej poradnom zbore... To si úplne to to predstavujem, to že pani prezidentka, čo keby ste prišli na vrcholové utaje stretnutie do pivnice tajnej služby. A ono, že zajtra o 5. To je úplne neuveriteľné. Áno, ale e, preto si nemyslím, že by bol Boris Kolený, že extrémne vystrašený e... Ja sa to neodvážujem on, on, hodnotiť. On je naozaj aj najspolahlivejším partnerom Igora Matoviča, lebo však práve tým, že on si to dal do názvu strany, ono to púzovské, že sme rodina. Hej, ako ja, Don, Boris, bos Slovenskej národnej rady a moja rodina. Ale on, on tým pádom, on naozaj má nejaký taký ten svoj kódex, ktorý je obvyklý v prostredí, z ktorého on vychádza a ktorý sa veľmi prísne dodržiava, respektíve keď ho niekto nedodržiava, vieš to podľa toho, že už je dávno mŕtvy. Boris, Boris Kolár je stále naživé, to znamená, že on hrá podľa pravidel, on keď sa na niečom dohodne, on to dodrží. Vždy sa pokusí z každej situácie vyžmykať maximum. Keď Vyskočí taká príležitosť, že môže niekoho beztrestne odzadu a vie, že sa mu to prepečie, tak to urobí, ak to vyžaduje jeho záujem. Ale v podstate je to naozaj spolahlivý partner, pretože on nerozmýšľa ako politik. On rozmýšľa on ako tí chalani, jasne. s ktorými kedysi, ešte keďže sa nedalo inak podnikať, tak vexľovali tie bony a potom robili všelijaké iné veci ja tomu nehovorím úplne biznismen, ale akože držme sa nejakých právnych rámcov. Proste Boris Kolár má nejakú povesť, ale on aj v tomto zmysle tej, tej povesti dostal, že keby som sa ja mal v tejto koalícii že rozhodnúť, že s kým sa na niečom dohodnem, tak, by to, tak bol on. by to bol on. Pretože viem, že dodrží svoju časť dohody na rozdiel od všetkých ostatných. Ja som si pomerne dosť istý, že on je jeden z dôvodov, prečo tá koalícia v zásade ešte trochu existuje. Teda, ona by... Ona by mohla existovať aj bez neho, možno, že by aj niečo presadila, ale, ale podľa mňa nie je tak dlho. Hej, tým, že on tie záujmy, on vie, aký je jeho záujem a prispôsobuje potom tomu aj správanie. Uh -huh. No, máme ešte niečo? Uh... Ja som ešte chcel možno len spomenúť uh, e, Madlenu že zaslúži si teda aspoň tichú spomienku. V podstate až dnes asi môžeme náplno doceniť, lebo on sa je, že veľa ju kritizovali a vysmievali sa z nej aj v konjunkcii s Václavom Havlom a tom tzv. humanitárnom bombardovaní v Juhoslávi. Podľa mňa až dnes môžeme náplno doceniť, aké je to záslužné. Čo by sme za to dnes dali, keby existovala tá politicko-vojenská možnosť ukončiť to, to rúské besnenie na Ukrajine s niekoľko dňovými náletmi. Ja teraz sa neodvážujem HD, či by bolo treba robiť priamo v Moskve a Petrohrade, alebo by stačilo v Rostove, Nádone a Kursku a, a niekde pri Homeli. Ale no, jednoducho škoda. Zajedno, že tu nie je taká Madlen Olbrajtová a že nie sú tie okolnosti také, aby sa to dalo spraviť. Okolnosti také možno sú, e, chýbajú tie Madeleine Albrightové, e, podľa to naozaj môžeš ju milovať alebo nenávidieť, alebo to politička mimoriadného formátu. Ak sa nemýlim, tak vlastne prvá žena na poste ministerky zahraničných vecí. když sa, oni išli tak postupne, že najprv tam mali ženu, potom tam mali Černocha, Kolina Pavela a potom tam mali čiernu ženu Kondolízu Rajsovú. Čiže e... Zásluží si teda aspoň spomenutie, že áno, ona riešila veci tak rázne, ako si my predstavujeme, že by sa riešiť mali. Len rozmýšľam, čo, čo pozitívne by sme ešte mohli povedať, aby sme úplne ľuďom nepokázali piatoček, lebo za pozitívny dnes nie je ani jeden z nás. Covid nemáme. Ja som sa dopočul, že Vladimír Žirinovský, ak nie zomrel, tak teraz je v zlom stave a, a, a všeli čoho vraj bolí, tak ja by som mu poprijal čo najdlhší život. To... Áno, súhlasím, to, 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 to znie pozitívne a jeho to možno až tak nebude tešiť. Tak s týmto by som sa rozlúčil, budem tak, sa tešiť zase o týždeň. Teda pekný víkend vám všetkým a na budúci piatok s vami pomiešame kávu znova. Dovidenia.